Vážené zasadnutie mestského zastupiteľstva, otváram dnešné poradie 6. zasadnutie mestského zastupiteľstva v Kremnici. 27. v tomto volebnom období, ktoré bolo zvolené primátorom mesta v súlade so zákonom Slovenskej národnej rady, číslo 369/90 zbierky obecného zriadení, znenie zložitých predpisov a zmysel uznesenia mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 174/19/11 zo dňa 14.9.2020. Dovolujem si na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva privítať všetkých poslancov mestského zastupiteľstva, vedúcich oddelení mestského úradu, ktorí sú na dnešnom zasadnutí prítomní. Svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí ospravedlnil poslanec pán Sekaj. Svoj neskorší príchod ospravedlnil poslanec pán Kapšo. Podľa prezenčnej listiny teda zistujem, že je prítomných 9 poslancov a konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je spôsobené rokovať a uznášať sa. Ďalším bodom je schválenie programu voľba mandátovej a návrhovej komisie a pracovného predsedníctva. Návrh programu vám bol doručený v pozvánke na dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva. Pýtam sa, vážené mestské zastupiteľstvo, kto z poslancov má pripomienky alebo ďalšie návrhy k takto navrhnutému programu dnešného rokovania. V prípade, že nikto, budeme hlasovať o programu dnešného zasadnutia. Kto je za program, ako vám bol doručený v pozvánke, nech prosím zdvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že program dnešného zasadnutia bol schválený jednomyselne. Odporúčam, aby na dnešnom rokovaní pracovala mandátová komisia v zložení pán Junas a pán Drost. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu mandátovej komisie? V prípade, že nie, opäť hlasujeme. Kto je za, prosím, zodvihnite ruku. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že mandátová komisia bola schválená jednomyselne. Žiadame členov, aby pred hlasovaním o uznesení, respektíve nariadení mesta, vykonali prezentáciu poslancov a pri samotnom hlasovaní spočítavali hlasy. Zároveň žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7 odsek 6 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že poslanec môže v diskusii vystúpiť k tej istej veci dvakrát. Prvé vystúpenie má limit 10 minút a druhé 5 minút. O predĺžení tejto lehoty rozhoduje mestské zastupiteľstvo hlasovaním, pričom tretie vystúpenie je maximálne 5 minút. Ďalej žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článok 7 odsek 12 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že prítomnému obyvateľovi mesta môže byť na rokovaní mestského zastupiteľstva udelené slovo v prerokovanom bodu programu s tým, ako to požiada zdvihnutím ruky. O tejto žiadosti sa hlasuje bez diskusie. Vystúpenie obyvateľa je limitované 5 minútami. Ak obyvateľ nehovorí k veci, môže ho primátor na to upozorniť, prípadne mu slovo odňať s tým, že na jeho požiadanie dá o tomto rozhodnutí hlasovať. Žiadam poslancov mestského zastupiteľstva, aby v prípade odchodu z rokovania dnešného zasadnutia podpísali prezenčnú listinu s uvedením času odchodu. Do návrhovej komisie odporúčam zvoliť poslancov mestského zastupiteľstva pána Vojtka a pani Lukovú. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu návrhovej komisie? V prípade, že neopäť hlasujeme, kto je za, prosím, zdvihnite ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že návrhová komisia bola jednomyselne schválená. Žiadame členov, aby zaujali miesto za predsedníckym stolom a zapracovali pripomienky jednotlivých bodov do návrhu na uznesenie. Odporúčam, aby pracovné predsedníctvo pre nasledujúce zasadnutie mestského zastupiteľstva dňa 10.6. pracovalo zloženie primátor mesta, zástupkyňa primátora a pán Kapšu. Má niekto pripomienky k zložení pracovného predsedníctva pre najbližšie zasadnutie mestského zastupiteľstva? V prípade, že nie, opäť hlasujeme. Kto je za, prosím, zdvihnite ruku. Kto je za, prosím, zdvihnite ruku. To je základný výjimek. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že pracovné predsedníctvo pre najbližšie zasadnutie mestského zastupiteľstva dňa 10.6. bolo schválené jednomyselne. Na dnešnom zasadnutí bude pracovať pracovné predsedníctvo zložené primátor mesta, zástupkyňa primátora a pán Privalinec. Za zapisovateľku zápisnice určujem pani Hromadovú, zamestnankyňu mestského úradu v Kremnici a za overovateľov zápisnice určujem pani Ceferovú a pána Ferenčíka. Toto k úvodnému slovu. Dostávame sa k samotnému rokovaniu mestského zastupiteľstva. Prvý návrh na uznesenie je návrh na uznesenie číslo 74/21/05
vo veci správy o kontrole plnenia uznesení. Poprosím teda prvý návrh. Uznesenie číslo 74/2105 vo veci správy o kontrole plnenia uznesení. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu číslo 42021 o kontrole plnenia uznesení prijatých MSZ v Kremnici, ktorá je predložená hlavnou kontrolorkou mesta Kremnica. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že nie, budeme hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 3, 5. Ďakujem. To je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení. Nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie číslo 74/2105 bolo schválené jednomyselne. Ďalším návrhom je uznesenie číslo 75, ktoré hovorí o zrušení uznesenia. Toto uznesenie vo veci nájmu spoločnosti Buda SRO bolo koncipované pre zimnú sezónu 2021, preto už nie je aktuálne a preto uznáme toto na zrušenie. Takže poprosím návrh. Uznesenie číslo 75/2105 vo veci návrhu na zrušenie uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Poľan berie na vedomie návrh na zrušenie uznesenia číslo 19/2102 vo veci žiadosti spoločnosti Buda SRO na meste SMP 20/20 97401 Banská Bystrica IČO 476-17632 o prenájom pozemkov v katastrálnom území Grabule, Horný Turček a Kremnica. Po B. Ruší uznesenie číslo 19/2102 vo veci žiadosti spoločnosti Buda SRO na meste SMP 20/20 97401 Banská Bystrica IČO 476-17632 o prenájom pozemkov v katastrálnom území Grabule, Horný Turček a Kremnica. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k textu uznesenia? V prípade, že nehlasujeme, prosím, prezentujte sa. 3, 6. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení? Nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie číslo 75/2105 bolo schválené jednomyselne. Ďalším bodom dnešného programu sú uznesenia týkajúce sa rozpočtového opatrenia mesta Kremnica 31.3.2021. Poprosím prvý návrh. Uznesenie číslo 76/2105 vo veci stanoviska hlavnej kontrolórky mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky k rozpočtovému opatreniu mesta Kremnica k 31.3.2021. Ďakujem. Rozpočtovým opatrením sa upravovali v podstate rozpočtové položky zväčšia na skutočné čerpanie. Vykonalo sa k 31.3. Je to teda vec, ktorá spadá do mojej kompetencie. Mestské zastupiteľstvo berie do navedomie. Bolo vám, predstav, ako vám bolo doručené vlastne toho materiálu. Hlavne sa jednalo zapracovanie štátnych peňazí. Jedná sa v podstate o veci, ktoré sa upravovali na skutočné čerpanie, na skutočné plnenie, najmä napríklad finančné prostriedky, refundovaná mzda pre opatrovateľky, teda na terénu sociálnej práce a podobne. Ďakujem. Takže budeme hlasovať o stanovisku hlavnej kontrolky. 76. Takže poprosím, budeme sa prezentovať, poprosím, prezentujte sa. 3, 6. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení? Nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďalším návrhom na uznesenie je návrh na uznesenie číslo 77/2105 vo veci samotného rozpočtového opatrenia. Poprosím, opäť návrh. Uznesenie číslo 77/2105 vo veci rozpočtového opatrenia mesta Kremnica k 31.3.2021. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie rozpočtové opatrenia mesta Kremnica k 31.3.2021. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že nie, budeme opäť hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 3, 6. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení? Nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa?
Konštatujem, že uznesenie číslo 77/2105 bolo schválené jednomyselne. Ďalším bodom dnešného rokovania je stanovisko hlavnej kontrolky k 3. zmene rozpočtu na 2021. Poprosím na uznesenie číslo 78/2105 vo veci stanoviska hlavnej kontrolorky mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolorky k návrhu na 3. zmenu rozpočtu mesta Kremnica na rok 2021. Ďakujem. Tiež poviem v tejto tretej zmene rozpočtu pár slov. V tomto prípade sa v podstate jednalo o zapojenie 150 000 eur, ktoré aj sú čerpaním nerozdeleného zisku minulých rokov zo spoločnosti Mestskej lesy SRO. Tieto finančné prostriedky budú zapojené hlavne na investičné akcie, kde sa jedná o opravy oporných múrov, ktoré sú v hlavnom stave, to znamená u pána Knapa v Novej Dúline a v Zekenterovej záhrade. Tiež istá časť týchto finančných prostriedkov je zapojená v spolufinancovanie na fondovom projekte, do ktorého sa zapojila základná škola Pavla Kryšku, kde dochádza k rekonstrukcii alebo zlepšenie podmienok vyučovacieho procesu s formou výstavby nových učební. Spolufinancovanie je približne v výške 5000 eur, hodnota projektu je približne 50 000 eur. Súčasťou tohto zmeny tohto rozpočtu je aj dofinancovanie výmeny strašnej krytiny na budove na mestskom na knižnici, ktorá už v súčasnosti vlastne začala. Tieto finančné prostriedky neboli kryté z rozpočtu na obnovu a údržbu kultúrnych pamiatok. Budeme teda o tomto rozhodnutí hlasovať. Má niekto otázky alebo pripomienky k tomuto návrhu uznesenia? V prípade, že niekto teda budeme hlasovať, prosím, prezentujte sa. 3, 6. Ďakujem. Kto je za prijatý návrh uznesenia, prečítaná v nemi, nech vyhnevku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie číslo 78/2105 bolo schválené jednomyselne. Ďalším návrhom uznesenia je samotná tretia zmena rozpočtu mesta Kremnica v roku 2021. Poprosím návrh na uznesenie číslo 79/2105. Uznesenie číslo 79/2105 vo veci návrhu tretej zmeny rozpočtu mesta Kremnica na rok 2021. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje tretiu zmenu rozpočtu mesta Kremnica na rok 2021 podľa predloženého návrhu následovne. Bežné príjmy 5 540 287 eur, kapitálové príjmy 686 519 eur, príjmové finančné operácie 1 319 529 eur, spolu príjmy 7 546 335 eur, bežné výdavky 5 570 399, kapitálové výdavky 1 839 247, výdavkové finančné operácie 132 250 eur, spolu výdavky 7 541 896 eur, saldo bežného rozpočtu minus 30 112, saldo kapitálového rozpočtu minus 1 152 728, saldo finančných operácií 1 187 279, celkové saldo rozpočtu 4 439 eur. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienku alebo pozmeňujúce návrhy k textu uznesenia? V prípade, že nie, opäť hlasujeme, prosím, prezentujte sa. 3, 6. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení, nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie číslo 79/2105 bolo prijaté jednomyselne. Ďalším návrhom je návrh stanoviska hlavnej kontrolky ku zmene rozpočtu, teda vedúceho rozpočtového opatrenia riaditeľky mestského bytového podniku. Poprosím návrh. Uznesenie číslo 80/2105 vo veci stanoviska hlavnej kontrolorky mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolorky k rozpočtovému opatreniu riaditeľky mestského bytového podniku číslo 1/2021 29.3.2021. Ďakujem. V prípade tohto rozpočtového opatrenia sa jedná o rozpočtový presun do všeobecného materiálu do položky dane, keďže boli zmenené poplatky za komunálny odpad a je týmto spôsobom presunutých 123 eur. Toto rozpočtového opatrenia.
Má niekto spýtanie, kde sa vám to pripomínte alebo pozmeňujúce návrhy tohto uznesenia? Dúfam, že nejaké hlasujeme, prosím, prezentujte sa. 3, 6. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia, prečítam ho znení, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 80/21/05 bolo schválené jednomyslenie. Ďalšie návrhu na uznesenie je samotné rozpočtové opatrenie viaceho bytového podniku. Prosím návrh. Uznesenie číslo 81/21/05 vo veci rozpočtového opatrenia riaditeľky mestského bytového podniku číslo 1/2021 k 29.3.2021. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie rozpočtové opatrenie riaditeľky mestského bytového podniku číslo 1/2021 k 29.3.2021. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že opäť hlasujeme, prosím, prezentujte sa. 3, 6. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení, zvihnite ruku, prosím. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 81/21/05 bolo schválené jednomyslenie. Ďalším uznesením je taktiež sa týkajúce mestského bytového podniku správa o čerpaní rozpočtu príjmu a výdavkov 31.3.2021. Poprosím návrh. Uznesenie číslo 82/21/05 vo veci správy o čerpaní rozpočtu príjmu a výdavkov 31.3.2021 za mestský bytový podnik Dolná 49/21 Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o čerpaní rozpočtu príjmov a výdavkov k 31.3.2021 za mestský bytový podnik Dolná 49/21 Kremnica Eura. Hlavná činnosť príjmy 39 286,89, čo je 25%, výdavky 25 488,34, čo je 16%, saldo 13 798,55. Podnikateľská činnosť, príjmy 125,5, čo sú 4%, výdavky 633,62, čo je 18%, saldo minus 508,12. Spolu príjmy 39 412,39, čo tvorí 24%, výdavky 26 121,96, čo je 16%, saldo 13 290,43. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že nie, tak hlasujeme. Prosím, prezentujte sa. 3, 6. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení, nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 82/21/05 bolo schválené jednomyslenie. Ďalší obdobný návrh týkajúci sa kultúrneho informačného centra mesta Kremnica. Ako vidíte, aj v tej tabuľkovej podobe je táto správa značne poznačená covidovým obdobím, kde podnikateľská činnosť napriek tomu, že sa jedná až pred rok, malo by to byť niekde okolo 25%, na úrovni 1,76%, takže dúfajme teda, že ďalšie obdobie bude pozitívnejšie. Poprosím návrh. Uznesenie číslo 83/21/05 vo veci plnenia rozpočtu príjmu a výdavku k 31.3.2021 za kultúrne informačné centrum mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie predloženú správu o plnení rozpočtu príjmu a výdavku k 31.3.2021 za kultúrne informačné centrum mesta Kremnica nasledovne. Hlavná činnosť príjmy 83 425, čo je 27,31%, výdavky 60 571, čo je 19,83%, saldo 22 854. Podnikateľská činnosť príjmy 5 806, čo je 1,76%, výdavky 7 122, čo je 3,76%, saldo minus 1 316. Celkom KIC príjmy 89 231, čo je 17,93%, výdavky 67 693, čo je 13,68%, saldo 21 538. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že nie, opäť hlasujeme, prosím, prezentujte sa. 3. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa.
Konštatujem, že uznesenie číslo 83/2105 bolo schválené jednomyslenie. Ďalší návrh na uznesenie je v veci správy o hospodárnom nakladaní s majetkom mesta Kamenica za 2020. Poprosím návrh. Uznesenie číslo 84/2105 o veci správy o hospodárení a nakladaní s majetkom mesta Kamenica za rok 2020. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o hospodárení s majetkom mesta Kamenica za rok 2020. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy tohto uznesenia? V prípade, že nie, odhlasujeme. Prosím, prezentujte sa. 3, 6. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení, zvedne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 84/2105 bolo schválené jednomyslne. Ďalším návrhom na uznesenie je správa o prevádzkovateľa mestského cintorína o prevádzkovaní mestského cintorína za 2020. Poprosím vám. Uznesenie číslo 85/2105 je o veci správy o prevádzkovaní mestského cintorína za rok 2020. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o prevádzkovaní mestského cintorína za rok 2020 predloženú prevádzkovateľom pohrebiska spoločnosťou TBS Servis služby spoločnosť občaným obmedzeným Kremnica. Ďakujem. V tomto prípade podotknem, že síce možno tohto ročná investícia nebude nejaká veľká, ale v rozpočte mesta Kremnica je zaplatené 4244 eur na odstránení nedostatku elektroinštalácie domu smútku, takže postupne aj tak, ako sme sa rozprávali pre zastupiteľstve, ešte myslím, že v tomto roku by sme chceli pristúpiť, alebo teda aj pristúpime k prácam na obnove, alebo teda na utrávení brány, ktorá je pri čerpacie stanici Slovna, aby sme sa aj v tomto smere trošičku pohli. Nehovorím, že to budú milové kroky, ale aj takýmito menšími kroky myslím, že sa dostaneme k tomu, aby sa to prostredie a vizuál tým to nás lepšie. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že nie, opäť budeme hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 3, 6. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení? Nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 85/2105 bolo prijaté jednomyslenie. Ďalším bodom alebo ďalším návrhom na uznesenie je účtovné odpísanie pohľadávky. Táto pohľadávka je voči fyzickej osobe a musí byť odpísaná z titulu, že voči dlžníkovi bolo začaté reštrukturalizačné konanie, alebo teda išiel do osobného konkurzu do bankrotu. Takže preto sa táto pohľadávka stala neužiteľnou a zostala účtovne vedená naďalej, takže je potrebný odpis. Poprosím návrh. Uznesenie číslo 86/2105 vo veci návrhu na účtovné odpísanie pohľadávky mesta Kremnica voči Igorovi Pušpacherovi Kremnica. Mestské zastupiteľstvo POA schvaľuje odpísanie pohľadávky o výške 32 eur predpísané za neuhradenú blokovú pokutu uloženú mestskou políciou v Kremnici voči dlžníkovi Igorovi Pušpacherovi Kremnica. Po B ukladá mestskému úradu realizovať odpis pohľadávky podľa bodu A uznesenia zodpovedná inžinierka Renáta Nováková termín do 31.5.2021. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že mi opäť hlasujeme, prosím, prezentujte sa. 3, 6. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení, nech zvedne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 86/2105 bolo schválené jednomyslne. Týmto sa dostávame do bodu 11 hajkové veci. Ako prvá je spoločnosť, žiada spoločnosti ADZH vo veci zriadenia vecného bremena. Táto spoločnosť robí inžiniering pre výstavbu predajne alebo marketu spoločnosti Tesco. Toto vecné bremeno, ktoré je tu požadované od spoločnosti, ktorá robí inžiniering, sa týka uloženia kábelových vedení, to znamená prípojky elektriny a prípojky telekom od existujúcej trafostanice na ulici Juha Horváta po samotnú stavbu. Takéto bremeno potrebujú pre ďalšie stavebné konanie, aby teda táto kábel a prípojka mohla byť umiestnená na pozemkoch vo vlastníctve mesta. Poprosím vás o uznesenie. Uznesenie číslo 87/2105 vo veci žiadosti spoločnosti Artis ZH SRO Križná 13 9651 žiadna dronom
IČO 51-259-141 spolumocnené na zastupovanie spoločnosti Tesco Stores SR, akciová spoločnosť Cesta na Senec 2-821-04 Bratislava, mestská časť Ružinov, Slovenská republika, IČO 31-321-828, o uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena katastrálne územie Kremnica. Mestské zastupiteľstvo Poľa schváľuje uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena spočívajúceho v práve umiestnenia inžinierských sietí, elektrická prípojka VE a prípojka Telekom v rámci projektu Supermarket Tesco na ulici Ula Horváta v Kremnici na pozemkoch alebo ich častiach parcelné čísla. CKN 1666/12 zastavaná plocha na dvore s výmerou 1848 m2, CKN 1666/15 zastavaná plocha na dvore s výmerou 2294 m2, CKN 1666/18 zastavaná plocha na dvore s výmerou 966 m2, CKN 1666/45 zastavaná plocha na dvore s výmerou 532 m2, CKN 1666/62 zastavaná plocha a na dvore s výmerou 905 m2. V katastrálnom území Kremnica v meste Kremnica, ktoré sú vo výlučnom vlastníctve mesta Kremnica evidované na liste vlastníctva číslo 1388 v rozsahu, ktorý bude vyznačený na tento účel vo vyhotovenom polorealizačnom geometrickom pláne a bude spočívať v práve vybudovania, uloženia, užívania, prevádzky, vykonávania údržby, oprav alebo odstránenia inžinierských stavieb, práva vykonania s tým súvisiacich terénnych úprav, úprav pôdy a jej porastu, ako aj práva na vstup a prechod peši osobami a vjazd a prejazd motorovými vozidlami, technickými zariadeniami a mechanizmami a inými dopravnými prostriedkami. V prospech spoločnosti Tesco Stores SR, cesta na Senec 2-821-04 Bratislava, mestská časť Ružinov SR IČO 31-321-828. Po B. Ukladá mestskému úradu oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľom a realizovať uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Zodpovedná inžinierka Renáta Nováková, termín 31.7.2021. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy z textu uznesenia? Nech sa páči. Chcem sa spýtať, či sa ten výkop nedá simultánne využiť aj na opravu, respektíve rekonštrukciu osvetlenia, ktorý je v dosť halarinom stave na Dolnej ulici a popri hlavnej ceste. Viem, že s tým sú už dávno problémy. Táto trasa, táto výha konkrétne je veľmi ďaleko od hlavnej cesty. Je to vlastne v podstate, tá trafostanica sa nachádza priamo nad kotolňou, kde sa spracovala, takže v prípade, ale tak či tak prejdeme si takúto vec, či náhodou nebude nejakým spôsobom účelné využiť ten výkop na nejaké osvetlenie, ktoré sa v tejto lokalite nachádza. Pretože hovorím, tu je trafostanica pod kopcom nad kotolňou, prechádza sa vlastne v účanskej ceste a križuje sa cesta v súbehu s teplovodnou spoločnosťou. Nejaké ďalšie otázky, ktoré sa tam chcela upozorniť návrhu? V prípade, že budeme o uznesení hlasovať, poprosím, prezentujte sa. 3, 6. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia, ktorý tam ešte není zvyhnutý. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Pán Korenčík. Konštatujem, že uznesenie číslo 87/21-5 bolo schválené väčšinou hlasov. Ďalšie národné uznesenie je v podstate obdobná vec, taktiež sa týka vecného bremena, alebo teda prechodu vecného bremena z jedného stavebníka na druhého. Týka sa zamýšľaných pozemkov na výstavbu inžinierskej bytovej výstavby, individuálnej bytovej výstavby v lokalite Banská cesta, teda bývalá letrávňa. A je to vlastne prechod vecného bremena. Poprosím národné uznesenie. Uznesenie číslo 88/21-05 vo veci žiadosti Danieli Balalovej, Štefanikova námestie 28/30-967-01 Kremnica, spolumocnená na zastupovanie spoločnosti Vipra a spoločnosť s ručením obmedzeným Suchovská 3187/5-917-01 Trnava, IČO 36-225-053 o zmenu budúceho oprávneného z vecného bremena a doplnenie pozemku do zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Mestské zastupiteľstvo Poľa schváľuje poprvé zmenu budúceho oprávneného z vecného bremena na základe zmluvy o uzatvorení budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena na stavbu IBV Banská cesta, inžinierské siete Kremnica,
zo dňa 16.2.2017 z Petra Tymenského, Bernolákova 739/69, 919/21 Zelenéč na spoločnosť Vypra, spoločnosť určeným obmedzeným, Suchovská 3187/5, 917/01 Trnava, IČ 36225053. Po druhé, uzatvorenie dodatku číslo 1 k zmluve o uzatvorení budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena na stavbu IBV Banská cesta inžinierskej siete Kremnica a doplnenie pozemku parcelného číslo CKN 2295/1, zastavaná plocha a nádvorie, právna parcela EKN 2745, katastrálnom území Kremnica do zmluvy z dôvodu zmeny stavby pred dokončením, kde celý rozsah vecného bremena, v zátvorke presná trasa inžinierských sietí, vodovod, kanalizácia a ich ochranné pásmo, bude vyznačený vo vyhotovenom polorealizačnom geometrickom pláne. Po B, ukladá mestskému úradu oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľom, pánu Tybenskému a realizovať uzatvorenie dodatku k zmluve o uzatvorení budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Zodpovedná inžinierka Renáta Nováková, termín 31.7.2021. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že neopäť budeme hlasovať, prosím, prezentujte sa. 3, 6. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia pre prípadnú zmenu, nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržalo sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 88/2105 bolo schválené jednomyselne. A v podstate posledným z bodu majetkových vecí je žiadosť Pauliny Bartnikovej o uzavretie nájmu na pozemok v lokalite Štôs pod existujúcou stavbou, ktorá je, musíme podotknúť, že je legálnou stavbou postavenou v roku 1969. Poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie je číslo 89/2105 vo veci žiadosti Pavliny Pachníkovej, ulica Jula Horváta 917/64, 96701 Kremnica o prenájom pozemku od mesta Kremnica, katastrálne územie Kremnica. Mestské zastupiteľstvo po A schváľuje zámer mesta Kremnica prenajať pozemok parcelné číslo CKN 3201, zastavená plocha a nádvorie, zátvorke právna parcela číslo EKN 2473, s výmerou 48 m2, katastrálne územie Kremnica, Pavline Pachníkovej, ulica Jula Horváta, 917/64, 96701 Kremnica. Po B, ukladá mestskému úradu oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľke, zodpovedná inžinierka Renáta Nováková, termín 31.5.2021. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že nebudeme hlasovať, prosím, prezentujte sa. 3, 6. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení, nech zvihne ruku. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa. Pán Cetelová. Kto je návrh? Čítam ešte netreba. Pani Ďoková. Konštatujem, že uznesenie číslo 89/2105 bolo schválené väčšinou hlasov. Dostávam sa do posledného bodu dnešného programu, bežného programu, ale to je návrh uznesenie číslo 90/2105 vo veci rozdelenia hospodárskeho výsledku po zdanení zisku juridických osôb. Prosím návrh. Uznesenie číslo 90/2105 vo veci rozdelenia hospodárskeho výsledku po zdanení zisku minulých rokov spoločnosti Mestské lesy Kremnica SRO so sídlom Zechinterova 347/2, 96701 Kremnica, IČO 31 600 182, ktorá je zapísaná v obchodnom registri vedenom na okresnom súde Banská Bystrica oddelenie SRO v ložke číslo 1690/S zátvorky ďalej Mestské lesy Kremnica SRO. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozdelenie hospodárskeho výsledku zisku minulých rokov vo výške 150 000 eur na sledovanie. Čiastku 150 000 eur ako podiel jediného spoločníka na hospodárskom výsledku zisku minulých rokov. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k textu uznesenia? V prípade, že nejaké budeme hlasovať, prosím, prezentujte sa. 3, 6. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení, nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa.
Konštatujem, že uznesenie číslo 90/21/5 bolo schválené jednomyslenie. Nasledujúcim bodom pred bodom záver je bod interpelácie, nech sa páči. Chcem sa vám poďakovať, vyjadriť takú spokojnosť, že niektoré veci, ktoré tu padnú ako v akékoľvek forme, aby to zase postupovalo sa niekam ďalej, aby sa to vylepšilo, že sa to zužitkuje, že sa to aplikuje, že sa to robí. Konkrétne som v jednom z tomto zastupiteľstve poprosil, aby sa trošku esteticky upravili interiéry z dolnej aj hornej brány, teda barbakanu aj brány s tou drevenou vežou. K spokojnosti som minule tady išiel, ako je to fakt, akože pekne porobené, upravené, omietnuté, vymalované, dokonca aj tých pár holúbkov, čo ešte ostalo, je to vyčistené pod nimi, oni sú veťári, presúvajú sa v našu kvalitnú a systematickú prácu PALS, ale tie interiéry v tých veží, akože tým, kto to urobili, som sa snažil u pani riaditeľky technických služieb, potom tam mal odpinkla pani Rajchovej, tam mal odpinkla na... No, chytro ma nenapadne. Dobre, to je jedno. Proste je to urobené a to sa mi strašne páči. Určite na spokojnom hostu. Druhá vec, ktorá ma napadlo, niekde som čítal, že jedno mestečko odpustilo a vyšlo ústretí gastroprevádzkam a kaviarničkám mestečku a odpustilo im nájmy za terasy. Že či aj my nepristupujeme na takúto veľkorysú ústretový krok, veď tých teras tam nemáme veľa a v podstate sa jedná tam o gramo, o bylík, o centrál, možno zmrzlinár platí, neviem. Či Mišo platí, neviem. A ešte je tam ešte modrý kocúr. Aspoň na túto sezónu, povedzme jún, august, aspoň. Myslím si, že by sa pekne usmiali a povedali, že ďakujeme mesto pekne a že aj vy sa o nás staráte, že viete o nás, že na ten štart by to bolo taký ústretový krok. Ďakujem, to je všetko z mojej strany. Túto tému môžeme pozdebatovať na pracovných stretnutiach, ale jedná sa v podstate o poplatok vyberaný podľa všeobecne záväzného nariadenia o používaní verejných priestranstiev, takže musí to mať samozrejme aj reálnu formu, takže môžeme o tom pohovoriť, poznačenie to máme. Je to na... Ono, vždycky každá skúvala má dve stránky. Jedna z tých stránok je pomoc zamerať podnikateľom a druhá z tých stránok je, že každý príjemec z rozpočtu kryje nejaký výdaj. Takže je určite jasné, že táto doba a toto koronavírusové obdobie sa dotkne každého z nás a nejakým spôsobom vo väčšine prípadov sa to nazvime tie riziko alebo tá škoda rozkladá medzi viaceré subjekty, takže v podstate je to na diskusii samozrejme s vami a samozrejme na vyhodnotení legálnosti takéhoto postupu, pretože napríklad niektoré dane napríklad miestne a taktiež poplatok za odpady sú vyberané podľa daňového poriadku a nejaká je trošičku, nechcem povedať, že problém, ale proste nie sú to poplatky alebo nie sú to povinnosti, ktoré by mali až takú možnosť dispozitívneho využitia. Teda niektoré sú dané striktne zákonom. Takže prejdeme si aj tieto možnosti. Možnosti finančné možnosti rezervského rozpočtu a legálne možnosti. To myslím si, že je skôr prískoro na nejaké pracovné stretnutie. Poznačujem, ďakujem. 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 Ak sa páči. Ja by som navrhol, aby mesto oficiálne požiadalo Ľudku, že má záujem o kúpu internátu školy užitkového internátu, v prípade akékoľvek zmeny, buď majetkovej, alebo majetkom Ľudský správe školy užitkového internátu, výtvarníctva, v prípade akékoľvek zmeny, aby sme boli nejak uprednostnení a podáš, máme vážne záujem o kúpu internátu, ktoré je vlastne jediný panelový dom, ktorý je ktorý nie je ako štúlaný alebo upravený. Posledný jediný. Budúci týždeň v piatok mám stretnutie s dvomi poslancami Vyššieho územného celku. Vyšší územný celok, ak možno ste to aj zachytili pred nejakými dvomi dňami,
už konečne dostal do praxe to, o čom sme sa pred 3 rokmi s nimi bavili, alebo pred 2 rokmi sme sa s nimi bavili o tom, že bude zriadená nezisková organizácia, alebo nejaký teda právny subjekt, ktorý bude mať na starosti využitie budov vo vlastníctve vyššieho územného celku, ktoré vyšší územný celok nevyužíva, alebo teda ani žiadne z jeho organizácií. Taký budov je vo vlastníctve VUC 70. Konkrétne táto budova, o ktorej hovoríš, teda panelový dom ako internát, tak bohužiaľ tieto nehnuteľnosti, či už tá panelová časť, alebo to niekdejšie miesta, ako to nazvime, tak obidve tieto budovy sú zatiaľ právoplatne prenajaté spoločnosti Svetu Žetipejšiu Brú, ktorá taktiež tie mediálne zachytili, ako to z našej gymnázie a školu Žitovi Carnicva je. A však... Gimpe už nie? Prosím? Gimpe už nie? Áno, aj. Vrátane. Obidve vrátane. Táto zmluva nájomná uzavretá na dobu 15 rokov a tieto nehnuteľnosti sú súčasťou tejto nájomnej zmluvy. Ešte začas pána Kotlebu sme aj komunikovali a mali sme niekoľko stretnutí a sme boli na miestnej obliadke toho gestapa, pretože som v podstate chcel som, aby sme to, čo jednak nájomca nevyužíva a kde je nevykonávaný základnú údržbu, pretože tie budovy chátrajú, teda nielenže sa nezvelaďujú, ale dokonca chátrajú, ale teda degradujú pod ich pôvodnú hodnotu, ktorú mala, tak už táto stará stavba svojím spôsobom nevedela byť odňatá, alebo teda nájomca nesúhlasil s tým, aby mu bola odňatá z predmetu nájmu. Hovoril, že s ňou má nejaké zámery, ktoré, ako viete, už 10 rokov nie sú nejakým spôsobom nejako vykonávané, ako hovorím, ani základná údržba, nie to ešte nejaká expanzia a rozvoja. Takže o tejto našej požiadavke a o tejto žiadosti na VUCčke vedia. V budúci piatok mám to stretnutie, ale stále pokiaľ sa nedovieši tento nájomný vzťah, keďže tá zmluva je bohužiaľ dosť nešťastne napísaná, je, ako som povedal, bola uzavretá na obdobie 15 rokov, v súčasnosti mám zbehnutých 10 rokov, to zatvára ešte pán Hanka, takže pravdepodobne to bude trošičku problém s tým pohľadom. Nejaké ďalšie otázky, nech sa páči. Ja som sa chcel opýtať na Tesco, teda teraz schválili všetné vremeno, že či už sa dovolili do Štefe, alebo či máte nejaké informácie a aký je ďalší postup, že hlavne teda zohľadom na to, kedy by sa mala začať nejaká výstavba, hlavne tým športovisk, ktorým sa bavili, a teda, že či treba ešte niečo spraviť na to, aby sme dokázali dať dokopy teda požiadavky na zmenu toho vybavenia športoviska. Tak ako viete, ako som vám hovoril, vlastne je vydané územné rozhodnutia, alebo teda robí sa veci územného rozhodnutia. So spoločnosťou Štefe došlo samozrejme k dohode, pretože táto dohoda bola nutná podmienka pre vydanie súhlasného stanoviska pre územné konanie. Prekládku teplú vodu, aj teda súvisiacej infraštruktúry o forme optických vlákien, ktoré vlastní spoločnosť Štefe, by mala byť vykonaná v čase pravidelnej odstávky, teda v letných mesiacoch júl, august. Pokiaľ viem, tak tie rokovania sú úspešné, bola vlastne odsúhlasená spoločnosťou Tesco cena. Táto vec ako prekladka teplovodu je primárnou podmienkou pokračovania všetkých nasledujúcich krokov. Po právoplatnosti územného rozhodnutia nastupuje vlastne zase stavebné konanie, teda vydanie stavebného povolenia. Je otázne, teda hovorím, či ešte neprídu nejaké pripomienky alebo námietky do stavebného konania, ktoré by to nejakým spôsobom predĺžili. Každopádne je eminentná snaha, aby prekladka teplovodu prebehla v čase odstávky, pretože inak na to spoločnosť Štefe už nejaké nemôžeme kontrolovať. Ak budú nejaké ďalšie informácie, ktoré by som mal, tak na to samozrejme podám. Máme nejaké, čo by sa bavilo v rámci športových, tak keď na pracovnom stretnutí si prejdeme, máme nejaké také rámcové nacenenie týkajúce sa tých jednotlivých povrchov, o ktorých by sa bavili, teda či už ďaká na slova alebo niečo podobné, tak to máme tiež trácené. Ďakujem. Okay. Nejaké ďalšie informácie? V prípade, že nie, ďakujem vám za vašu účasť. Áno, či... Na pracovnú stretnutí. Takže v prípade, že táto interpelácia nie je interpelácia, alebo je? Nie. Nie, myslím sa, že nie. Takže ďakujem vám za vašu účasť, teším sa na stretnutie na ďalšom zastupiteľstve. Vyhlasujem dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva za ukončené. Ďakujem.